Podľa map by tu nemalo byť žiadne zlato. Respektíve ešte tu nikto nerižoval. A ak áno, tak o tom nedal vedieť. Ale ja si myslím, že by tu niečo mohlo byť. Som vysoko v horách, spal som asi 3 hodiny. O 3 ráno som sa zobudil a už som nemohol spať, nepýtajte sa ma prečo. A chystám sa celý deň rižovať zlato. Tak uvidíme. V tento deň mali byť prehánky a teploty mali byť nízke. Podľa toho som sa aj zbalil a obliekol. Avšak prekvapilo ma neskutočne teplé počasie. Teplo, ovady, žiadna ochrana v podobe klobúku a na rieke, kde by nemalo byť žiadne zlato. Dnes to bude poriadne zaujímavý deň. Vrhol som sa do prvých prospekčných panvičiek, ktoré dopadli podľa očakávaní, avšak ja som sa nevzdal. Pre českých kolegov zlatokopov, tu sme na Slovensku. To najhoršie, čo sa nám môže stať, nie je to, že nevyružujeme žiadne zlato, ale to, že nás rozdebe medveď. Ktorá doslova vyzerá ako zlatonosná rieka. Takže dosť sa na to teším. A som veľmi, veľmi zvedavý, čo tu nájdeme. Nehovorte mi, že tu nič nenájdeme. Pozrite sa na tie naplaveniny. Yes. Prvá a tá najdôležitejšia úloha pri lyžovaní zlata je nájsť to vhodné miesto, pretože inak sa môže veľmi rýchlo stať, že budete celý deň lyžovať na mieste, kde sa žiadne zlato nevyskytuje. Ideme tam ľudia. Prvá pánev zlato prázdna. Skúsime iné miesto, alebo skúsim to tu trošku otestovať a uvidíme, kde sa mi niečo podarí nájsť. V prvom videu som vám len zľahka ukázal, aké náročné a zdĺhavé je finálne lyžovanie s panvičkou. Niekedy je to naozaj veľmi zdĺhavá činnosť. Avšak trpezlivosť prináša rúže. A bolo to tak aj v tomto prípade. Pri oskúšaní viacerých miest a pri poriadne kvalitnom lyžovaní som konečne dospel k úspechu. Malému, ale predsa len. Stačí sa nevzdať. Máme zlato. Je ho tam maličko, ale je tam. Idem rozložiť splav a ideme lyžovať. Je tam. Ďalšie patálie na seba nenechali dlho čakať. Keďže som cestoval pomerne ďaleko a bol som na chalupe, nemal som všetko potrebné náčinie. Už tak som sa ledva zbalil do veľkého ruksaku. Nemal som so sebou žiadne veľké vedro alebo žiadny veľký prostriedok, kde by som pohodlne vedel sitkovať nanosený substrát. Mal som 2 menšie vedrá a poviem vám, že mi to poriadne sťažovalo prácu. Nuž, ale musel som sa nejako vynájsť a popasovať aj s týmto problémom. A idem to skúsiť vyčistiť a prelyžovať. Nechcem tam toho dávať zbytočne veľa, aby som potom zistil, že mám zle daný vlastne celý splav. Takže nahodil som tam pár kýblikov, otestujem to a uvidíme, ale ja vidím, že sa tam niečo bliští. Poskakuje, to je správne. Uvidím, nahodím to všetko do kýbla, skúsim to opatrne vysypať a uvidíme, či tam niečo bude.
Správna demontáž a čistenie splavu je možno trošku zdĺhavá, ale aspoň vám neujde žiadna zlatinka. Je lepšie to robiť opatrne a pomaličky, ale s istotou. Finálne prerižovanie substrátu, ktorý mi zostal v splave, som robil pri všetkej opatrnosti a so všetkým, čo som sa z internetu o ryžovaní naučil. Na odmastenej panvičke som ryžoval pri poriadnom precedení a usadení zlatiniek, teda ťažkého materiálu, čierneho piesku, zlatiniek a tak na dne. A následne som 3 jemnými odplaveniami odplavil materiál na vrchu. Keď si budem istý, že ryžovať viem a robím to správne, pravdepodobne by som mal natočiť aj nejaké video, naučné video o tom, ako sa to robiť. V tomto videu ešte nemám celkom pocit, že to robím úplne správne, alebo že to viem natoľko dobre, aby som to mohol niekoho učiť. Ľudia, táto panvička je pre mňa obrovským sklamaním. Nie je tu vôbec nič, ani smietko zlata, fakt ani prach, nič. A sú tu dve možnosti, buď som mal úplne na prd splav postavený a skrátka mi všetko zlato sa odplavilo preč, alebo tam bola nejaká iná chyba, ale nie je tu nič. Skúsim to ešte doryžovať, ale niekde robíme chybu. Buď musím ísť na iné miesto, alebo skúsiť trošku hlbšie. Ja skúsim ešte jeden splav urobiť. Skúsim kopať trošičku hlbšie a ak nič nenájdem, tak pôjdem proste niekde inde. Uvidíme. Sklamanie. Tuto to máme. Maličká smietka. Zlata, ľudia, obrovský čank zlata. Nemám ešte do... Tu som zabudol otočiť kameru späť, takže si užite pohľad na môj gigantický nos. Krásne sa leskne. A ešte nemám ani doryžované. Ľudia, na chvíľku som si sadol a do druhej panvičke nebolo vôbec nič. Neviem, či robím niečo zle ja, pretože som tam predsa len tú jednu nuggetku našiel pri rýžovaní, či tam bola proste len jedna, alebo som málo toho nahodil do splavu, alebo som proste všetko vyrýžujem, lebo nesprávne rýžujem. Vyrýžoval som dve skúšobné panvičky trošku ďalej a mal som v nich opäť nie veľa, ale veľmi maličký prášok zlatý. Takže buď som mal zle setupnutý splav a všetko sa mi odplavilo, alebo tu, kde som kopal na tých miestach, nebolo zlato. Práve som kopol do fľašky a vylial som tie 4 zlatinky, čo sme dneska vyrýžovali. Padol mi kameň na prst. Keď sa darí, tak sa darí. Tento deň som zažil mnoho pádov a prehier. Avšak trpezlivosť, odhodlanie a nevzdávanie sa prináša svoj osoch. A platilo to aj teraz. Yes, ľudia, yes! Máme zlato. Mám skoro doryžovanú prvú várku zo splavu. Natočil som to na telefón aj s lupou, je to tam krásne vidieť. A máme nádhernú, prekrásnu zlatú nugetku. Yes! Funguje to! Wow, OK.
toto je zatiaľ moja najlepšia a najdlhšia panvička, akú som v živote ryžoval. Robil som chybu pri ryžovaní, stále sa to učím, už to viem. Tu mám teraz asi 4 alebo 5 zlatiniek, ale stále je tam neskutočne veľa tej hliny a ja už sa jej moc neviem zbaviť, takže ja si idem vysať svoje zlatinky a ešte to skúsim trošku prerýžovať. Fakt sa tu s tým piplem, snažím sa to vyrýžovať čo najlepšie. Idem si ich vysať a ideme na to isté miesto. Ešte si naplním minimálne 3-4 vedierka, ktoré vyklopím do splavu a uvidíme, čo z toho bude. Nález niekoľkých zlatiniek ma motivoval vpred. A teda som pokračoval v ryžovaní. Ak nebude fungovať toto, tak už nič. Dajte na ten nádherný prúd. OK, dobrodruhovia, dve posledné panvičky boli to najlepšie, čo som za svoju kariéru zlatokopa urobil a konečne už viem, kde bol ten problém a konečne už viem cca nastaviť ten splav a cca ryžovať výsledný substrát a dostať z neho von zlatinky. Keďže som sa tieto dve ryžovania ešte ako tak učil a snažil som sa to dostať do ruky, tak som v podstate nevyryžoval skoro nič. Mám tu dve takéto malé dierky, ktoré zahrabem tak, že tam nohou nahrniem hlinu. A to je ten najväčší problém, že sme nedostali alebo že sme nepreryžovali dostatočné množstvo substrátu. Už to mám konečne v ruke, už to ako tak, dá sa povedať, dokážem oddelovať zlato od piesku. Ceca už viem, kde kopať a ako, takže najbližšie si berem veľkú lopatu, pôjdeme sem na nejaký dlhší čas, aspoň na 2 dní a uvidíme, koľko sa nám toho podarí vyryžovať. Ja utekam na chatu a tam sa ešte pozrieme, koľko sa nám toho dneska podarilo vyryžovať. Sa tu trošku zasekol, no treba sa posilniť po náročnom dni. Lesné čučoriedky. To je veľká závislosť. Prečo u vás nezvyká? Ale nie, myslím, čo sa dovolkovali. To, čo na tomto kraji milujem, je, že keď sa po ryžovaní idete poprechádzať, tak vás random ľudia zavolajú k stolu na opekačku. Je to jedna z mnohých krás, ktoré tento kraj prináša. No a posilniť sa po celom dni ryžovania nie je na škodu. Tak, toto je náš výsledok. Je to veľmi žalostné a ubohé, na panvičke to vyzerá ako veľké množstvo, ale je to naozaj skoro nič. Je zaujímavá tá jedna zlatinka, inak je to úplný prach, ale máme tam jednu 2-3 mm zlatinku, čo je veľmi zaujímavé. Takže ja som musel ostatné buď spláchnuť, očividne tam zlato je. A sú tam aj veľké, nielen prach, ale ja som našiel iba jednu. Takže ja som musel ten zvyšok proste vyryžovať von. Dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičatá, toto je koniec druhého videa z ryžovania. Ja vám ďakujem za pozornosť, podporte tento kanál a tvorbu podobných videí prihlásením sa na odber, lajkom na toto video, zdieľaním, komentovaním a ak chcete byť naozaj blízko k tomuto projektu a podporiť ho aj iným spôsobom, prihláste sa na členstvo. Najnižšie členstvo stojí len 2 €, čo je naozaj veľmi nízka suma a mne to neskutočne pomôže v tvorbe. Ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.